Tak, nejdem raz do týždňa na pizzu Diavolo do pizza grill na Budkovú, tak čo si sa so mnou robí, tak som tu. Mal som šťastie, voľno na terase. Psa máme vedľa. Panči. Pes nás čaká. Pizza sa dúfam robí. Dúfam, že Peťo robí. Poďme sa na ňu pozrieť. Peťo. Vlogujem. Áno. Vlogujem a budeš... robíš ju, hej? Pozdravím, robím. Toto je moja dvorný pizzer Peťo. Áno. Z Petržalky, už teraz Šamorinčan. Také tu dôverné informácie, nie? Maďar. Ja ti dám Maďar. Z ŠPZ-kou DS, to sú najhorší šoféry v Bratislave. Počkej, môžem... Zase ju robí dárebnú. Môžem ešte pár... Peťo, jedna, hej, jedna. Jedna, ale poctivá, dobre? Díky moc. Takže to je on, dobre? Nášho srdca šampión. Sme na terase, sadáme a teda čakáme netrpezlivo na pizzu. Vypínam, zatiaľ čau. Danka, ja vám zaplatím, dobre? 9,10 €. 9,10 €? Toľko? Kristóra. Akože zjete a zdrháte? A to som chcel šetriť, ale nedá sa s vami. Chcete zdrhnúť ešte pred burkou? Viete dobre, že utekám, tak preto platím dopredu? Lebo niečo má prísť. Niečo, niečo. No dúfam, že nech je, lebo je tak teplo. Nie, zajtra mám jeden deň voľno. Bude pršať. Takže toto je pizza. Diavolo. Toto vyzerá. Dneska ju Darebak robil dvakrát menšiu. Nejak ju mám bežne tak veľkú, že trčí sa nie. Marek, pýtam sa, pýtam, či si ešte jednu dáš. Čože? Ešte jednu si dáš. Poď Peťovi, že mi robia koronné testy, je, že nemôžem. Ja, ja viem, že, má blbe, že ho trápi svedomie, ale povedz, že... To už si nezachráni, že? Nie, už ne. Neskoro, neskoro. To už si neprosí. Čiže ja som načas mi ten kuchár urobiť dve pizze naraz. A tým ma teda odrovna. Do tej miery, že musím ísť domov si lahnúť. Lebo neviem, vysadnú na motorku. Nejdem vás prúdiť s topicou, kde mi to vytku. Zapnem sa pri picovi, pozdravíme Roba Picáč. To si nikde neodpustím, a vždy, keď idem z pice, tak sa pri tom Bonaparte zastavím. Zatiaľ čo? Pravidlo, číslo 1 znie, nikdy nezabúdajte na svojich ľudí. A za mojich ľudí ja považujem môjho psa. Bandiga. Čiže podelím sa s ním o túto dobrú picu. Si urobil druhú? Áno. Pro bono? Však, že si nadal, Marek, ja som povedala, nech sa nevtiera. Vtiera sa. Vtiera sa. Peťo, ale privedeš firmu do bankrotu. Hrúbka nie je dĺžka. No dobré, takže to, čo som spomínal, stalo skutočnosťou, urobil mi druhú pizzu. Tu je, dal mi tagovej box. No neviem, čo s tým idem robiť. Tak tu riešim. Teraz celkom veľkú dilemu, že či si tú pizzu idem zobrať do sebe domov, alebo idem puknúť tu a tým pádom by som zjedol dve. Neviem, neviem. Cítim sa celkom vo forme, možno by som dal aj dve. Robím to takto, zjem túto, dám si polovicu z tejto a druhú polku zoberieme Vladi. Dáva logiku. Čiže vek nezastavíš a vek po 40-ke si vyberá svoju daň. Teraz za normálne okolnosti by som dve pice zjedol. Ukážem dôkaz. Dnes už viem svoje limity a postup je nasledovný. Zjem polovicu druhej pice a druhú polku. Zajem som s obsom, chlapcom na železničnú, takzvaným bezdomovcom. Ešte to hádam, budú mať teple. Niekedy sa zapozerám na toho psa, rozmýšľam, čo sa v tej hlave o veľkosti tenisáka môže odohrávať. Aké dilemy asi rieši. Teraz rieši evidentne mravcov. Ja sa zamyslel. Teraz tam má nejakú hygienu.
Tieto autobuse, keď trúbia, to je úplná katastrofa, človeče. Človek to môže dostať infarkt. Blázon, blázon. Moje skoro z toho posrať. Najlepšie, keď zatrubí na šancové, na červené, ja sem vedľa neho na motorke, sa jedno zosrať. Panči, poď, šupím to. Poď sem. Hopi to. Hopla. Šup to. Poď. Hopla, poď. Starý si, Panči, maráne. Koko, skoro som sa posral z toho autobusu. Môžeme ísť? Tak, dobre. Čiže neodpustíme si. Ideme pozdraviť pána Ficu, Fica. Kratučko. Zatrubíme, Panči urobí, čo treba. A hotovo. Točíme doprava. Tu by sme mali ísť hneď doľava. Na týchto záškodníkov, doslova nepriateľov štátu, je dobre mať vycvičených sabotérov. Ja som toho svojho cvičil 7 rokov a uvidí sa, do akej miery nám to dneska vyjde. Púšťam psa. Dobre, choď, Panči. Sabotér je pripravený. Urob, čo treba, Panči. Ako vidíte sami pred Bonaparte, toto je to sídlo korupcie a zla. Tak ako si užíva toto bývanie ešte pár dní Fico, tak si to užíva aj môj pes Panči. Že takáto hrôza tu vyrastla na Napoleonovom vršku, kde podľa starej histórie a povesti Napoleon, keď dobýval Bratislavu, tak sa zastavil a pozrel sa na mesto. A takto dobil Bratislavu Fico, Kočner a Baštrnák a všetci jemu podobní v súčasnosti. Plná hamba, katastrofa. Hľadom nie je ani možné ešte v tomto storočí. 2000 roku 2019. Panči, poď sem. Alright, poď, misia splnená. Job si spravil. Poď. Blesk. Poď sem. Hopta, musíme utekať. Musíme zvoliť útek. Hopla. Šu. Good boy. Začínajú nám správy. To vidíme ešte tento obelisk Dankov. 30 ročný, či 30 metrový. Vidíme hrad. Máme si tu kreatívu pozrieť. To je pamätník ľudskej hlúposti, čo?
taký pekný kolorit. S prepáčaním za výraz dodrbať takýmto kolom a ešte tejto farby. Úplná katastrofa. Chlapci, nedojedol som pizzu. Dajte si pizzu, hej? Tak nech sa páči, dobre? Majte sa. Dobrú chuť. Vieš čo, peniaze nemám, hotové. Dajte si pizzu. Dobrú chuť. Čau. Dobre, tak Adam splnila účel. Už tam točím.